Dobrý deň, dámy a pánovia, dneska natáčame nový vlog na SpookTube, snad sa vám to bude ľúbiť. Kámo, taký slimák, na mňa ide taký slimák, pomoc. Nebezpečný slimák, agresívny veľmi, musíte dávať pozor. Kámo, povedz selfie, potrebujem pomôcť, naháňa ma veľký škaredý slimák a neviem čo s ním. Asi som mŕtvý, chalan ide za mnou jak pes. Kámo, to pán Slimák, ukludnite sa, nebuďte agresívni. Ste kamarát? Ste kamarátsky, alebo ne? Dobrý deň, pane. Snad to mám natočené, dámy a pánové. Asi to potom nestálo za to, pozrite sa na ňo, jak na mňa kempí. Veľmi nebezpečný zver. Kámo, tam je nejaký pavúk. Dáme pavúk, on má 12 noh. Co to za kraje? Dobre chlapci, asi som kúk, ide na mňa pavúk a slimák mňa kempí pred dverami. Toto bude všetko, uvidíme, či to prežijem. Dobrý deň, prežil som, bolo to veľmi